Nazdar. Takže auto odvážené, naložené v plnej polnej, natankovaná voda, nafta, voda do ostrekovača, naložené už mám vlastne aj všetky potraviny, zhruba asi na týždeň. No a bude to také nahrané, no so mnou je to, mám 70 kg, čiže so mnou je to tých 2730, do 2,8 tony mám ešte nejakých 60-70 kg rezervu, takže celkom fajn. Jetzt nehmen wir bitten. Hallo. Tak to sme my, úsmev. Ne? Ich bin hier. Tschüssi. Hey. Takže natankované pred švajčiarskou hranicou za Rakúske. Cena euro 19 za liter a spotreba vychádza 8,4, čo není zlé. Dobrý den, bezeme kontrole. Ale já vás nevidím, pane. Protože tady nejsou. Willkommen in Switzerland. No takže už mám aj zamenené peniaze. Prvýkrát som menil peniaze v takom tom, vyzerá to ako bankomat, kde sa nastrká proste určitá mena a nastaví sa tam v akej mene to má vlastne zase tie peniaze naspäť vyplúť. No kurz, ktorý mi zmenili vlastne euro na frank, bol 1,1056, takže celkom v pohode, že vyzerá to OK. Človeka napadne, že keď tam strká tú 100 € alebo 50, že do prdele teraz vypadne prúd alebo dačo, a komu tu ja budem vysvetľovať, že som tam nastrkal prachy, takže tak. Ktorý beží live a nemá koniec. Len to, že v ňom hrá Julia Roberts. Čekám skrodanie bez hviezdnych manier. Na nebi súkromie ona mne stane. Ktorý beží live a nemá koniec. Že v ňom hrá Julia Roberts. Že každý oddanie bez hviezdnych manier. Na nebi súkromie
Takže lidi, máme internet za 120 frankov na 3 mesiace. Dátovo neobmedzený, takže bude sa dať pracovať aj s YouTubeom, takže fajn. S panikou v predajni sme museli ale overiť podľa tej digitálnej mapy, či tam, kam sa chystám, či tam vôbec je nejaké pokrytie signálom, a na moje počudovanie údajne tam je pokrytie 4G plus internetu, neviem čo, takže teším sa super. Tak to vypadá, že sme tu. Toto je to miesto. Ideme ešte omrknúť, ako vyzerá plac. Budem stáť za autom. Niektoré z týchto parciel 1 až 7. Myslím si, že tu je 7, síce je pri potoku, ale asi nebude mať prípojku elektrickú. Uvidíme. Vybavené. Tu je Mietvertrag, nájomná zmluva za tú parcelu, 250 frankov na mesiac, čo je super cena. A musel som si tu kúpiť sáčky na odpad, ktoré majú tu na Švajčiari nejakú extra za 7 frankov a ideme sa ubytovať. Takže ľudkovia, takto to dopadlo. Už som ubytovaný tady na ubikaci. No a takto vyzerala moja cesta do Švajčiarska. V ďalšom dieli sa pozrieme asi na to, ako sa tu hľadá práca. Bude to zaujímavé. No a díky, že ste video pozreli do konca. Prajem vám pohodičku a vidíme sa na budúce. Čau.